Vy ste sa tak rozdivočili, že sa musím omluviť, že ja teda vám tancovať nebudu. Sú rád, že sem sem došel a budu rád, když mě to aj zahraje. Gajdy sú nástroj teda asi 300 roků před Kristem starý. Ty to ne teda, ale je to ještě z doby, kdy sa pásli ovce a kozy a všecko ostatní a z toho sa dělali nástroje. Co bylo vtedy důležité, aby ten hural, z kterého sa dělali ty strojky, aby nerostli tam, kde dolehne krik kohúta. Lebo potom ty gajdy hráli tak, že sa to doufám, ani mě dneska i nestane. Tak. Slavie míra. Ešte je, v tej Breslavie míra. Pod keru odvedli, jednej mamky syna. Pod keru odvedli, jednej mamky syna. Jedného odvedli, druhého chytajú. Jedného odvedli, druhého chytajú. A temu tretímu synku najmladšímu koníčka sedlajú. A tému tretímu synku najmladšímu koníčka sedlajú. Sedlajte, sedlajte, bár ste ho vrané. Ja na ňom dojedu do Poláčivého. Kde vojáci mašírujú, vidieva milá, milého, smutno volala na neho. Vidieva milá, milého, smutno volala na neho. Ale ja sú veľký pán, už kadrony kamíka.